Dneska sa spoločne pozrieme na jednu kauzu, ktorú vytvoril Hard Rico, respektíve Tvrdej Ríša na jeho koncerte. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Tu už môžeme hneď vidieť, že Hard Rico rovná sa Hard. Kvôli YouTube to teda nepoviem. A tu už môžeme respektíve si prečítať spoločne, že sa nemáme hnevať na to, čo to píše, ale nejaký rapper si to nemôže dovoliť, čo je úplná pravda a o to sú tam security a nie kamaráti na stage. Poďme sa teraz spoločne pozrieť. Poď sem. Co ukazuješ furt? Poď sem. Mrší nás chudrena, Tu sme teda mohli vidieť, ako Rico zareagoval. Aby som vás dal nejakého toho konceptu, tak ten chalan mal po celú show zdvihnutý prostredník a ukazoval to na Rika. Rico má takú tú ikonu, že je tvrdý gangsta rapper, ktorý má 22 alebo 23 rokov. Ja osobitne Ricové pesničky nejako moc nepočúvam, počúvam nejaké 2-3, aj to len kvôli tej melódii, nie kvôli textu, lebo ťažko povedať, či ten text je reálny alebo není reálny. To len on sám vie, to my asi nedokážeme zistiť. No ale mohli sme vidieť, on si zavolal niekoho k sebe, respektíve úplne pod stage, dal mu facku a kopačku. Keď si zoberiete, on bol na stage, ten chalan bol pod stageou a môžeme si zobrať z toho niečo, ako ho to mohlo docela bolieť. Za mňa to bola naozaj silná rana, no a veľa ľudí taktiež aj v komentároch a podobne prajú tomu chalanovi nech dá vlastne žalobu na Rika a nech sa Rico troška v tom nejako potrapí a ospravedlní sa. Rico už aktuálne dal aj nejaké ospravedlnenie, my si ho spoločne teda pozrieme. Ale na tom stage boli asi 3 alebo 4, ak sa nemýlim, plus jedno dievča. Tí ďalší traja sa divali. No a Rico, keď mu dal tú kopačku, tak sa otočil na toho 120-kilového chalana a ešte mu povedal si nech ho odvedie alebo nech ho zbieť, ale ťažko povedať. Ešte aj ten si dokonca do neho kopol. Ten chalan môže dať trestné oznámenie na Rika aj možno, ja neviem, či to aj na ten klub spadá, ťažko povedať. No ale mohli sme vidieť, že ešte ten dav ľudí škanduje toho Rika, že urobil dobre, čož sa absolútne tak nesmie diať. A myslím, že Rico za to dostáva docela zaslúžený hejt. Aktuálne si už teda ideme spoločne pozrieť Ricové vyjadrenie, no a to vyjadrenie ma docela aj zaujíma. Díky za včerejší show v Brdě, doufám, že jste si to užili tak jak já, bylo to bomba, díky moc. Chci se jenom v rychlosti vyjádřit k té věci, co se stalo včera. O tejto kauze vedia asi všetci. Všade sa o tom písalo, všade sa o tom vie, no a Rickovi aj komentáre a celkovo docela ubližia, čo sa toho týka aj tá sledovanosť a pre veľa ľudí docela klesol. Kdo ví, tak asi ví, o čem mluvím. Chci to jenom tak stručně rozebrat, abyste mě prostě neobviňovali z různých píčovín, že jsem napadl fanouška a tak dále. Reálne ty si napadol fanúška. Dal si mu kopačku, dal si mu facku a ten chalan na teba nejako nezautočil. Ten chalan keby zautočil, tak dostane od tých securityakov, možno ešte od niekoho z davu a taktiež aj od tých tvojich bodyguardov na tom stage. Takže za prvé, asi to očividně fanoušek nebyl, když tam přišel a ukazoval mi vole fakače, ukazoval mi, ať ho vyhulím a tak. Čo sa tohto týka, je to taká zložitejšia situácia. Mohol to byť len divák, Hard Rico má také ťažšie pesničky, respektíve také gangsterské, sám sa tak prezentuje, no a tí diváci ho určite aj tak budú brať, respektíve fanúšici aj pod tým stageom to robili vraj. Podľa toho, čo som čítal v komentároch na TikToku, tak väčšina ľudí tam ukazovala prostredník, ťažko povedať, nevidel som to celé, nikto nevie, ako to bolo. No a ten chalan, čo bol napadnutý, sa k tomu vraj taktiež nejako vyjadroval a vraj nechce dávať nejaké trestné oznámenie, že on to nerobí a podobne. No ľudia píšu, nech to dá a nech z neho vysúdi čo najviac. Napíš mi toho do komentárov, čo by si robil ty. Já jsem tomu poprvé nedával pozornost, když jsem to viděl, protože jsem si nebyl jistý, jestli to frajer ukazuje mě, anebo vole někomu a já jsem se zrovna na něho podíval, tak jsem to neřešil. Během toho, jak jsem byl show, tak frajer prostě nepřestával a ukazoval přímo na mě, že je to přímo na mě. Jsem taky jenom člověk, mám taky. Čo sa toho videa zatiaľ týka, tak ospravedlnenie tam tomu divákovi absolútne není, len to, že stále ukazoval prostredník. No Hard Rico hrá vlastne toho tvrdého Ríšu neustále, z tej svojej role nezostáva ani nezaostáva v nej. No musíme si zobrať, tí chalani boli 4 na stage, sú tam bodyguardi a Rico ho mohol síce zavolať pod pódium, vysmiať ho a zavolať securityakov, nech ho vyhodia z klubu, čož na to by mal určite podľa mňa právo. Ale Rico to zobral do vlastných rúk, dal mu facku, dal mu kopačku a poslal na ňu 100-kilového chalana.
jenom jedny nervy. Prostě jsem to nevydržel, tak jsem si ho zavolal a stalo se to, co se stalo. Takže chci, abyste jenom věděli, jak to bylo. Toto nepovažujem aj nejako ospravedlenie, vysvetlil nejakú tú situáciu a mal sa za mňa nejako ospravedlniť a zobrať toho chalana, ja neviem, posediť na chvíľu von do nejakého backstageu, na nejaký ďalší koncert a nejak mu to ukázať, ako sa to celé robí a udobriť si. Myslím, že by si potom udobral celú scénu a nakoniec by to vlastne ešte dopadlo výhrou preňho, nabral by si ďalších divákov, že dokáže prijať tú vinu na seba, ale tvrdé ríša hra naďalej tvrdého, takže to aj tak dopadne. Ešte by som si osobitne prečítal pár komentárov, lebo vidím tu nejaké zaujímavé komenty. Čo sa tohto týka, tak tu vidím taký komentár: ukazovať si môže kto chce, čo chce, čo je úplná pravda, ale napadnutie je trestný čin. My tam môžeme vidieť z každého momentu, že dostal facku a taktiež, že aj dostal kopačku. No predstavme si, keby ten chalan nejako zautočil do Hard Ricka, tak ho zbijú jak fanúšici, tak securitáci a aj tí jeho kamoši. Ten chalan sa nemal vôbec ako brániť a taktiež tu ešte vlastne píše, že dúfa, že bude mať o dosť menej divákov a celkovo si myslím, že Hard Ricko teraz dostáva obrovskú biedu, jak zo sociálnych médií, tak myslím, že to aj vidí na nejakých statusov a poprípade na nejakých zliadnutiach. Celého tohto mám taký divný pocit. Interpreti už dali niekomu niekedy facku, vždy sa za to nejako buď ospravedlnili, alebo si to aspoň nejako obhajili. On si to nemá ako obhajiť. To, že niekto ukazuje prostredník, neznamená to, že mu niekto kopne do huby a následne mu dá aj facku, čo je úplná sprostosť. Napíšte mi dole do komentárov, ako by ste to vy vyriešili a nezabudnite sa prihlásiť k odberu a dať like.